Na Univerzite Konštantína Filozofa sa už nezačal 8. ročník Dní hispánskej kultúry. Dnešným dňom sme otvorili 8. ročník, takže je nám veľkým potešením, že sa nám zdarí udržovať tú tradíciu, ktorú založila pani docentka Kučerková, ešte vtedy s našou vtedajšou lektorkou Kristinou Tovar-Bajón. Poslaním je prezentovať španielskú kultúru, dejiny a jazyk, ale aj kultúru hispánskych krajín Latinskej Ameriky. Ďalším cieľom týchto dní je organizovať prednášky a tvorivé dielne pre študentov. Našou snahou je, aby okrem odborných podujatí a rôznych seminárov si jednak študenti, ale aj naša verejnosť, teda verejnosť vo všeobecnosti mohli užiť také tie chvíle so španielskou hudbou, tancom, filmom. Udalosť otvoril veľvyslanec Španielskeho kráľovstva na Slovensku. Ja si osobne myslím, že štart tohto ročných hispánskych dní je fantastický a pokiaľ takto to vydrží, povedzme, aj tie ostatné dni, tak ja si myslím, že zostanú ešte dlho v pamäti. Som rád, že naši kolegovia z katedry romanistiky takýmto levým podielom sa pričinili o zorganizovanie tohto pekného podujatia. Ďalším bodom programu bola prednáška doktora Jána Knapíka na tému Camino de Santiago – Cesta ako cieľ. Hovoril nielen o svojich osobných skúsenostiach cestou na toto pútnické miesto, ale predovšetkým prezentoval výsledky svojho výskumu, ktorý vykonal na viacerých pútnikoch. Je to krásny zážitok vo všetkých smeroch, nielen duchovne a osobnostne, ale aj kultúrne, pretože Španielsko je nádherná krajina. Chcem povzbudiť všetkých, ktorí na tejto ceste ešte neboli, aby na ňu išli. Určite tam každý človek dostane to, čo pre svoj život potrebuje a okrem toho sa nasytí ešte aj umelecky a urobí niečo aj pre svoje telo. Hispánske dni ponúknú v nasledujúcich dňoch ďalší zaujímavý program. Pre Mediálne centrum Filozofickej fakulty UKE v Nitre Barbora Bažíková.